Dobrý deň, vítajte pri videotutoriáli pre predmet algoritmizácia a programovanie a dnes si povieme niečo o cykloch alebo teda loops po anglicky. Na čo sú dobré cykly? Cykly sú dobré na to, pokiaľ chceme opakovať nejakým spôsobom nejaký kus kódu, ktorý nám robí niečo a buď teda vieme, koľkokrát ho budeme opakovať, alebo to robíme dovtedy, kým sa nesplní niektorá z podmienok, ktorú si my určíme. Tak poďme teda na prvý príklad. Príklad 1.c. No a povedzme si, že naša úloha je vypísať Hello World, povedzme 3-krát. Tak skopírujeme si takýto základný kód, ktorý musí byť v každom programe, nech to nemusíme manuálne vypisovať. No a ideme printf úvodzovky Hello World a dáme 1 a ešte sem dáme výkričník. Pokiaľ to chceme vypísať 3-krát, tak väčšine ľudí by napadlo, že to zoberie takto a proste to tam nakopíruje a pomení čísla. Pokiaľ máme len 3 tieto výpisy, tak je to v poriadku. Ešte by to chcelo dávať nové riadky, nech to je lepšie vidno. Ale pokiaľ by sme ich mali napríklad 10, 20, 30 alebo 10 000 prípadne do nekonečna to vypisovať, tak to už by bolo o niečo komplikovanejšie. No a v tom prichádzajú práve tie cykly. Takže na základnejší for cyklus, ktorý sa používa, keď vieme, koľkokrát to ideme zopakovať, sa zapisuje takto. Čiže najskôr sa zadefinuje nejaká premenná, ktorá nám počíta, koľkokrát to zbehlo. Čiže dáme, že integer i rovná sa 0, bodkočiarka. Následne sa určí podmienka, čiže dokým je ičko je menšie ako počet opakovaní, dáme si povedzme, že chceme, aby to vypísal 10-krát a i++, tam sa zvyšuje len to ičko, až kým nenaplní túto podmienku o 1. Tak zoberme si jeden z týchto Hello Worldov a trošku ho upravíme. Hodíme ho sem. No a namiesto tejto jednotky si sem dáme, že bude vypisovať nejakú celočíselnú hodnotu, ktorú mu určíme tu a bude to i+1, pretože sme začínali od jednotky a tu začíname od 0. No a týchto tu sa zbavíme. Dáme, že Ctrl-Alt-N, spustíme to a vypísal nám 10-krát to isté v princípe. Pri cykloch máme dve také keywordy alebo príkazy. No a prvý je break a druhý je continue. No a ja si ich tu takto zakomentujem, pretože nemôžu tu byť mimo funkcie main len tak, ale respektíve mimo cyklu napísané, takže takými tu dvomi lomitkami sa dáva komentár v C a to nebude ten kompilátor vykonávať. Tak napríklad, čo robí tento break je, že keď ho tam ten kompilátor nájde, tak jednoducho zastaví ten cyklus a vyjde z neho. A continue, čo spraví pri for cykle, je, že v podstate skončí tú konkrétnu iteráciu a rovno to skočí na podmienku a zvýšenie ička. Čiže vlastne nedokončí ten aktuálny dej, ale ide rovno na ten ďalší. No tak môžeme si ich skúsiť sem napísať, čiže if, ak sa splní nejaká podmienka, povedzme, že ičko je rovné 5, no tak vtedy dáme, že continue. No a čo to spraví je, že to preskočí i rovné 6, lebo tam máme +1. No a keď sa na to pozrieme, tak naozaj máme tu Hello World 5, 6 preskočil a išiel rovno na 7. Čo by sa stalo, kebyže tam hodíme namiesto neho break? No tak vybehne to len po 5, 6 to už nevypíše, pretože tu je i+1, čiže v podstate tú 5 v úvodzovkách to nevypíše už a potom skončí celý ten cyklus a už nepokračuje. No predstavme si nejakú situáciu, kebyže nevieme, koľkokrát to budeme dopredu vypisovať. Teraz sme vedeli, že to chceme teda 10-krát alebo teda 5-krát, keď sme si to tu na takto klipli. No ale povedzme, že budeme mať príklad typu zbieraj čísla a sčítavaj ich, až kým ti tam nepríde na vstupe 0. Tak skúsme si niečo také naprogramovať.
nazvime to, že príklad 2.c. No a zoberme si tam opäť tento templateík a hoďme ho sem. No a čo budeme v tomto príklade robiť? Budeme teda sčítavať čísla, ktoré budeme zapisovať tomu počítaču. Takže dáme si tu celočíselnú hodnotu súčet. Technicky by to mohli byť aj desatinné čísla, ale toto je jednoduchšie a bude rovný 0 na začiatku. No a dáme ešte integer zadané číslo rovné, povedzme, že 0. No a to, čo použijeme v tomto prípade, nebude for cyklus, ale tzv. While cyklus. Keď si pozriete, že ako tá vec vyzerá, tak je to veľmi podobné ifu, akurát namiesto toho, aby sa rozhodoval, že či to vykoná, tak v podstate to bude vykonávať dovtedy, kým táto podmienka platí. Takže dáme si tu, že dokým zadané číslo nebude rovné 0, pretože 0 to budeme ukončovať. No a tým pádom tu nemôže byť 0, ale musíme tu dať niečo iné, napríklad -1. Tak ako prvé, keď robíme niečo také, tak by sme mohli napísať užívateľovi, že čo chceme od neho, tak mu dáme, že print f úvodzovky a napíšeme mu, že zadaj celé číslo a ešte mu tu dáme do zátvorky, že koniec 0. A medzeru. To bude teda, čo povie počítač užívateľovi a teraz si dáme scanf, kde zase užívateľ povie počítaču, čo mu zadáva. Čiže syntax je podobný ako pri printe, dáme si, že zadávame celočíselnú hodnotu, no a aby nám to nebralo ten enter, ktorý stlačíme, tak sem dáme takúto medzeru, ktorá mu povie, že ignoruj biele znaky. Takže dáme čiarka, no a budeme to teda zapisovať na adresu, kde sa nachádza zadané číslo. Dáme bodkočiarku, no a posledná vec, ktorú musíme urobiť v každom cykle je, že dáme, že súčet sa bude rovnať aktuálna hodnota súčtu plus to číslo, ktoré sme mu zadali, respektíve jeho hodnota. No a nakoniec programu dáme printf a povieme, že súčet zadaných čísel je %d, no a tam dáme ten súčet na bodkočiarku nakoniec. No tak to skúsme pustiť, Ctrl-Alt-N. Takže zadáme si povedzme, že čísla od 1 po 10, čiže 1, Enter, 2, Enter, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, desiatku už tam nemusíme dávať, dáme 0. No a povie nám, že súčet zadaných čísel je 45. Okrem while cyklu existuje ešte jedna alternatíva. Používa sa oveľa menej často a v iných programovacích jazykoch ani často neexistuje a to sa nazýva, že do while. A ten funguje takto, že začneme príkazom do a dáme tam takúto zátvorku a ten while ide vlastne na koniec. No a v princípe, ako to funguje, tu musí ísť potom bodkočiarka, je, že do tohto programu alebo do tejto časti kódu, ktorá je vnútri, vbehne vždy a podmienku vyhodnocuje až na konci. Z praktického hľadiska je to takmer to isté. Teoreticky by sme tu mohli mať teraz to zadané číslo na 0 a potom by sa len prepísalo tuto v tomto scanfe. Čiže keď to pustíme na novo, tak to bude fungovať prakticky rovnako, pretože rozdiel medzi do whileom a whileom je v podstate len nejaká konvencia, čo sa nám tam hodí zrovna viac. Ale šikovný programátor dokáže ich používať v podstate ekvivalentne, lebo naozaj ekvivalentné sú. A opäť nám vyjde, že súčet zadaných čísel je 45. Toľko k cyklom. Vo while cykle fungujú tieto príkazy break a continue v podstate identicky ako vo for cykle. Ich jediný rozdiel je ten, že while cyklus nemá dopredu zadaný počet, dokedy to beží. Ale aj to sa dá čiastočne upraviť tým, že by sme si ten integer i zadali napríklad tu, že sa rovná 0.
a dali by sme tu nakoniec pred koniec while, že i++, a následne by sme len dali, že if i je väčšie ako 10, tak by sme tam dali break. Alebo prípadne by sme sem dali, že dokým je i väčšie ako 10. Čiže v podstate while cyklus dokáže fungovať veľmi podobne for cyklu. A fungovalo by to rovnako. Tak to môžeme vyskúšať, Ctrl-Alt-N, no a budeme tam zadávať tie čísla, až kým nás nezastaví. No a zastavil nás a povedal, že súčet zadaných čísel je 68. Treba mať na pamäti, že ičko ide od 0 a tým pádom nám tam v skutočnosti pustilo tých čísel oveľa viac, než by sme čakali, pretože toto tu sa vyhodnotí, až keď je teda to ičko, myslím, že 10, čiže v podstate 11 hodnôt nám to tam vpustí. To je v podstate všetko na zatiaľ. Tieto cykly nie sú nejaká komplikovaná téma a vidíme sa pri ďalšom návode, ktorý sa bude venovať funkciám.